Ahojte, dneska si ideme pripraviť, sme teda na chalupe a ideme si pripraviť palacinky s nutelou. Čo budeme potrebovať? Palacinky, šľahačku, nutelu. Takže ďalšia ešte vec, čo budeme potrebovať, a to je dve topinky, môžete, alebo ste jeden čokoládový, ja mám tu čokoládu, ja tu mám čokoládový a karamelový, takže tie. Potom môžete napríklad granko na tú šľahačku, takéto granko, a nám nesmie chýbať na palacinky banán. Takže tuto na doske banán. A samozrejme ešte ten banán musíme nakrájať nožikom. Ale nie je moc ostrý. No, takže ideme urobiť palacinku, takže ako prvé ju natreme nutelou. Ja zatiaľ nakrájam banán. No, takže ideme si nakrájať banán na kolieska. Neviem, akože vy, ako hrubé si to dávate, ja si to mám asi nejak takto hrubé ten banán, hej. Dám, že 4, to bolo pri tenké, 4, 8, no toto bude stačiť. Takže už keď mám natretú palacinku nutelou, tak si tam dáme šľahačku. Tak, môžeme ju posypať gránkom. Troška. Tak ja pozerám, tak. A môžeme dať aj kúsok z toho topingu. Ja som zvedavá na ten karamelový, lebo som ho ešte nemala. Ani ja, takže v pohode. Ešte. Vôbec nejde. Aha, tu ho musíme asi ešte načať. No, takže už sme museli ho otvoriť, ale pozrite, zatiaľ to vyzerá mega pekne. No, dáme tam aj troška toho čokoládového. Treba si osladiť svoj život. Tak to... Čokoládu sa tam ťažko dá. No, nejde vôbec vytlačiť. Počkajte. No, tak, už ide. Už ide. Takže takto čokoládovým. Takže, ako ďalšie tam dáme na to banány. Koľko ich tam dávaš? 4 takto a ja to neviem prečo, ale takto vždycky zabalím. A ja to tak robím. A na to keď tak šľahačku, ten nejaký topping, banán, alebo to granko. Takže dali sme tam banány, šľahačku, čokoládový karamelový topping, granko a my tuto s Vaneskou vám želáme dobrú chuť. Ahojte!